F12. Čaute, tu je Golem a vítam vás pri tom videjku, čo som vám sľúbil. Tento bol event, priateľský zápas, som si dal proti Jabko, za minútu začína, takže je 18:46. Takže... A Facebook. Neser ma. Neštvi. Vypíšu. Toto je. Natáčam, im napíšem vopred, on BUM, spam. Ty kokos. Horšie to nemôže byť. Joj. Dobre, už to ide. Už to začína. Už ideme sledovať. On má tiež madridovský kopírák. Joj. Dobre. No začni sa. To prčic. Budeš pohni. No, konečne hráme. Dobre. Gól. Ja som dal gól. V 3. minúte. Ja som dobrý. Like. Dajte like. Konec videa. Dobre. Hráme ďalej. No ešte aj tu Minecraft mi hučí. To je v zadku. Čakajte, no pohni. Dáme gól. Gól. Ak nedáme, tak sme vriti. V poslednej chvíli zachránime. Mal si dať ešte jednu kľúčku, kto to bol. Nepodpora komentára. Johnson. Ronaldo. Ďalší spam. Jaj. Ne. Dobre. No hráme. Ďalej. A pohni. Dám gól. Iba 1-0. V 20. minúte. No, gól, z toho musí byť. Nie z toho gól. No, poďme. Faul 4-0. Joj. Ďalší spam. Joj. No, ako keby som nemohol ísť do protiútoku. No, gól, krásny gól som dal, ani krásna akcia. Si pozrieme ešte raz. Komentáre. Krásna akcia, no to vidím. Dobre, majstrovstvá Európy vo futbale. Kto by to povedal? No, kto by to povedal? Nikto. Lebo Orava neexistuje. Dobre, existuje. Nie Oravancov. No, 36. minúta, iba 2-0. Toto nie je možné normálne. Joj, beží proti Valentinu, áno, je v šanci, je tam gól. Bolo to v pokutovom území a je to penálta, je priamy kop. Gól. Gól, parádne zakončenie, krásny priamy kop. A je z toho čo? Gól. A ďalší gól, nie? Gól. Do polčasu 4-0. Joj. Dobre, bude polčas. Robíme také zmeny možno. No. Jo, bude taká sranda so zmenami robiť. Polčas ešte není.
No, polčas konečne. Polčas, tak, no, pokyny. No, načítaj sa, fajne. Energia mám všetci na zle a vyhrávam 4-0. Aj morálku mám dosť na prd. Uha. Ak mi takého zrania, tak ma klepne. Dobre, nevadí. Druhý polčas začína. 46. minúta. Poďme, chlapci, poďme do toho. Hej. Skoro mi dali gól, ale ak dám gól, nedám gól. Na 100%. Mohol byť zahájiť počítok. To je pozná Ronalda. Je to nebezpečný, môže sa Ronaldo obrancu, je to šanca. A je to príležitosť, a je to gól. A je to gól na 5-0 51. minúte, či koľkej? 48. OK. To ide dáko rýchlo. 30, 39, 45, 48. Skoro. Nový center. Neodkop. To bol center na druhú polku našu. Dobre, voľný kopy 2-0. Už peše nahrávky 79% majú oni. My 82. Strelecká efektivita 71. Strelili celkom 14-10. Strelili na bránu 7-3. Strelecká efektivita 71% k 0. A je to gól na 6-0. Jo, 15. strela, 75% na strelecká efektivita a na 6-0, 60 v 58. minúte bol gól padnutý na strane FC Barcelona. Nahrával Alvaro Valentín a zakončoval a aj dal gól Fahri Basaran a dával Zlatan Ibrahimovič, dostáva žltú z Jabko FC. Skarpango si stavia Letica je zmôže a je to gól, nádherná strela, Skarpango zase a je z toho gól a dáva ho s číslom, neviem už, Alessandro Skarpango. A z voleja dáva gól Alvaro Valentín. No, 72. minúta, vyhrávam 8-0. Normálne, že ak mu dám desinu, tak toto bude úplne že like. Že like je boss, dajte like. To bude 10-0. Si žiada faul. Ale ďalej, to je sviňár. Musím dať gól, ešte 2. Začneme na nebezpečnú na poď, 2 góly ešte. Viete, čo bude práča, keď to dáme všetkých hore. Dostajem gól. Možno, bude sranda, to je risk, ježiš. Vyhrávam iba 8-0. Iba. 80 na strelec k dielky, je to gól. Ajoj. 10 minút na 2 góly, tak toto neviem, dobre dopadne. Daj gól teraz a potom. Rýchlo. Má iba jednotky, má 5. To je shit. A je to taká istá úroveň ako ja 9. Nie, to je 6. To je svinia. Mne to ukázalo 9. Strieľa na bránu. Ak to nedá, tak to je ďat. Gól. 9-0, skvelá hra, FC Barcelona 2 gól. No, ešte jeden. Nech mi dajú diváci like. Ešte jeden, dávajte mi lávy. Vy vás nebudem podplácať. Ale nie, priamo k bráne. Daj gól. Ty kokos, už ostáva len jeden. Gól 10-0. Diváci, like. Áno. 88. Ronaldo preniká, pokúša sa o krátku nahrávku, loptu pravú nohou, strieľa gól. Nie je to gól. 10-0. Iba. Je 89, prosím, dajme ešte jeden gól. Je to konec zápasu, dobre. Takže tuto by som to spečatil. Diváci, like. Vyhral som 10-0. Tak, takže teraz by som to ukončil. No.
Fajná hra. Česť víťazom.